Slovensko. Krajina bohatá na ľudové zvyky a tradície. Patrí k nim aj Veľká noc. Na to, ako ju trávili pôvodní obyvatelia obce Vlkolínec, sme sa prišli pozrieť s našou kamerou. Môžete nám povedať o zvykoch, ktoré tu prevládali na Veľkú noc? Môžeme začať ešte pred Veľkou nocou, a to Bielou sobotou. To bola taká významná sobota, keď začali zvony zvoniť, lebo vo Veľký piatok už zvony nezvonili a na Bielu sobotu na obed začali zvony vyzváňať a my sme ako deti, dievčatá, všetky sa chodili túto na žleb umývať, lebo to povedali, keď sa umiete, budete pekne a šikovne. Potom prišla veľkonočná nedeľa a na veľkonočnú nedeľu, keď sme išli do kostola, tak naše staré mamy a mami zobrali košík a do toho košíka naložili šunku, klobásku, koláčiky a to sa išlo do kostola a to sa posvetilo a my sme nemohli jesť iba potom, keď sa z kostola prišlo, tak to posvetené sme jedli. No a na veľkonočný pondelok prvé sa šlo do kostola zase a potom takí mládenci sa chodili nie po jednom, ale v skupinkách po viacerých. No a chodili kúpať. Ale nebolo to až tak, že by nás pod žleby, máme tu vodu blízko, že by nás pod žleby dávali, ale len tak, no troška. A potom sme mali zábavu po obede, takú ľudovú, no a to bolo tak všetko. Z Vlkolínca pre Mediamatickú televíziu Peter Martiščák.